Ahojte, ja som Peťa. Som záber tohoto programu. Môžete sa pýtať, kde na tomto videu sme. Sme v chemickom laboratóriu. Ukážeme vám krok za krokom, ako robiť ekologický čistič. Poďme na to. Toto je môj pomocník. Prvé, čo urobíme, je nalejeme vodu. Je to základom našej produkcie. Presne 0,5 litra. Ďalej v našom recepte nasleduje etanol. Presne 50 ml etanol. Dávajte bacha, nič z tohoto nepíte určite. Je čas na jar. Jupi! Moja najobľúbenejšia. Prekvapný jar. A ako predposledné, 8 kvapiek glycerínu. A posledný krok, pár kvapiek esenciálneho oleja. Tak, a teraz to všetko zmiešame dokopy. Keď to máme pomiešané, máme náš hotový ekočistič. Teraz ho prelejeme do nachystanej nádoby.